Pod nami dněšná tvár Expa 67. Pestrá mozaika národních a tematických pavilónov, které mají za úlohu vyjadřit jednu z myšlenok velkého spisovatele a humanistu Antoana de Saint-Exupéryho. Být člověkem znamená spolupůsobit při tvoření světa. Habitat 67. Nestal se síce takou dominantou světové výstavy jako v minulosti Eiffelova veža alebo Atomium, ale je to zatiaľ najavantgardnější pokus o dobrý byt. A to už stojí za uznanie. Polovicu habitatu už obývajú. V druhej polovici si návštevníci Expa môžu pozrieť, ako by sa im v habitate žilo. Je tu 20 zariadených bytov v rozličnej veľkosti. Pavilónu Nemeckej spolkovej republiky patrí tiež nejaké naj. Patrí medzi najväčšie, ale menej zaujímavé. Výrobky optického priemyslu, chemie. Ale výrobky tu na svetovej výstave zrejme nelákajú. Takže nakoniec z toho všetkého je najzaujímavejší vláčik. Pavilóny dvoch najväčších, Sovietského zväzu a Spojených štátov severoamerických. Rady pred sovietským pavilónom. Heslo sovietskej expozície: všetko v mene človeka a pre jeho dobro. Originálna kabína Vostoku, ktorá sa vrátila z vesmíru. Osemdesiatmetrová guľa amerického pavilónu oceľovej konštrukcie, pokrytá plastickou hmotou. Tu aj presítený návštevník Expa úžasne porovnávajúc svoje proporcie k nepatrnosti kabín, v ktorých americkí kozmonauti doháňali sovietský kozmický náskok. Na padákoch kabína kozmickej lode projektu Apollo, tak ako sa ohorená vrátila z vesmíru. Tu sa presvedčujeme o sile originálneho dokumentu. Najväčší front na Expo 67. Československý pavilón. Rad medzi tým, čo sme sa doviezli na heliport a vzlietli, narástol až k pavilónu Sovietskeho zväzu. 25 tisíc rokov stará soška Vestonickej Venuše. Svetováclavská koruna. Posledná večera majstra Pavla z Levockého oltára. Sklo z konca stredoveku až po naše dni. Všebechovický Betlehem v trvalom obliehaní. Já tady zrovna časopis, je to Omniscope magazine, tu je to neoficiální nebo polooficiální hodnocení účasti, tak tady se píše o Československu. Já jen přišel ten začátek, ano. Každý ví, že Československo má nejlepší pavilon na Expu a končí to tím, že je to pravda, že Československo má na Expu nejlepší pavilon. And we are from the Czechoslovak television and you just got through our building. We wonder, what are your impressions? Well, I think the glass work was just beautiful. Wonderful. Thank you very much.